Ako poriadny Slovák si sa rozhodol, že si kúpiš nové auto, napríklad takú Oktávku 2.0 TDI, nezničiteľný motor, ideš sa vyvážať domov, do práce a do Jasnej. Koľko to reálne bude stať? Keď som to prepočítaval ja, tak z toho palivo by tvorilo nejakých 220 eur, poistenie 50 eur mesačne, servis a údržba nejakých 70 eur mesačne, diaľničné známky 90 eur za rok, plus parkovanie v meste 38 eur mesačne, za hodinu je to euro 50 v Košiciach a 5 hodín iba na týždeň. Strata hodnoty auta 250 eur mesačne. Spolu približne v mojich prepočtoch 620 eur mesačne stojí mať auto po prvé 4 roky. Strata hodnoty auta tvorí približne 250 eur, čiže ak chceš si kúpiť nové auto a si v pôde s tým vyhadzovať 250 eur mesačne len na to, tak to kľudne správ. Ale podľa toho, čo som sa pozeral, tak za posledných 5 rokov Škoda Octavia Kombi stratila 40% svojej hodnoty od nákupu. Takže ak si kúpil auto v hodnote nejakých 26-27 tisíc eur, tak vyhodil si do luftu nejakých 10 000 eur. Nenadarmo sa hovorí, najdrahší kilometr je ten prvý, ktorý prejdeš z autosalónu.